Stav elektrizácie na Slovensku po oslobodení nevyhovoval dnešným hospodárskym a kultúrnym potrebám. Preto vysielajú slovenské elektrárne brigády montérov do jednotlivých obcí, aby sa ich pomocou postup elektrizácie zvýšil. V dvojročníci bolo takto zariadených celkom 300 obcí. Sme v jednej z nich, obci Studienka. Je to zároveň posledná obec v okrese Malacky, ktorá dostáva elektriku. Zavedením prúdu do tejto obce je okres Malacky 100% elektrizovaný. Náklad na elektrizáciu Studienky vyžiada si 4 milióny korún, za čo bude postavených 14 kilometrov vedenia. V 5-ročnom pláne je pamätané na výstavbu 1 000 elektrizačných jednotiek na Slovensku. Podľa toho vybudujú ročne asi 200 jednotiek.